Čaute a vitajte. Dnes sa pozrieme na 10 znepokojivých a desivých obrázkov histórie. Keď polícia 10. decembra 1945 vošla do bytu Frances Brownovej, našla 32-ročnú ženu mŕtvu s nožom zabodnutým v chrbte. Na stene bol tento zlovesný odkaz. Pre Boha, chyťte ma, kým nezabijem viac ľudí. Nedokážem sa ovládať. Odkaz bol od sériového vraha Williama Hernesa, alias Rúžového vraha. William zabil ďalšie tri ženy, kým ho v roku 1946 chytili. Hoci sa priznal, tvrdil, že ho k tomu donútila polícia. Ak tak sa môžeme len domnievať, či sa skutočného vraha naozaj podarilo chytiť. Tento historický halloweenský kostým bol zachytený na farme v Camp Dix v New Jersey v roku 1917. Tieto veci na obrázku môžu pôsobiť nevidne. Avšak sú to veci, ktoré patrili Eddie Bundymu. 21. augusta 1975 skoro ráno si polícia v Salt Lake City všimla Volkswagen Beetle, ktorý prechádzal mestom so zasnutými svetlami. Vodič odmietol zastaviť, keď policajt zablikal svetlami, čo viedlo je k zatknutiu a k objaveniu tohto veľmi podozrivého nákladu v kufri. Vodič bol identifikovaný ako Ted Bundy, ktorý bol následne obvinený z únosu Carol Derenčovej, jednej z mála šťastlivcov, ktorí prežili desivé útoky, ktoré Bundy uskutočnil pomocou nástrojov, ktoré sú na obrázku. Táto provizorná väzenská cela skutočne pripomína hrôzy salemských čarodejníckych procesov. V celách ako je táto, trávili obvinené čarodejnice svoje posledné chvíle pred popravou. V rokoch 1692 až 1693 bol obvinených viac ako 200 ľudí, pričom 19 z tých, ktorí boli uznaní vinnými, bol odsúdených na trest smrti. Toto je skutočná fotografia zabijaka známeho ako BTK, Bind, Torture, Kill, pretože jeho modus operandi spočíval v spútavaní, mučení a zabíjaní. BTK bol v roku 2005 dolapený. Úrady objavili jeho tajnú skrýšu bondage fotografií, ako je napríklad táto, na ktorej sa fotografoval v pomôckach, ktoré používal na niektorých svojich obetiach. Táto fotografia je z roku 1921. Sovietský pár zo samarskej provincie tu predáva ľudské pozostatky. V tom roku krajinu sužoval ničivý hladomor, ktorý nakoniec zabil 5 miliónov ľudí a nespočetné množstvo ďalších sa uchýlilo práve k jedeniu ľudského mesa, aby prežili. Predtým, ako svojich blízkych na dobro pochovali, smútiaci príbuzní vo viktoriánskej ére si zosnulého úctili fotografovaním mŕtvoly na inak bežných portrétoch. Tieto viktoriánske posmrtné portréty boli prekvapivo bežné, najmä ak bol zosnutý dieťa. Napríklad táto tragická snímka bola zhotovená v roku 1855 a je na nej malý chlapec, ktorý drží kvetinu a svoju obľúbenú hračku. Clevelandský vrah, známy aj ako šialený mesiar z Kingsbury Run, v rokoch 1935 až 1938 zabil, vykastroval a rozštvrtil najmä 12 ľudí. Na obrázku sú detektívy a koroner, ktorý 16. augusta 1938 skúmajú pozostatky dvoch obetí. Vo svete pred Edom Gainom alebo Tedom Bundym tieto hrôzostrašné zločiny šokovali národ, najmä preto, že páchateľa nikdy nechytili. Bolo to ráno 26. decembra 2004, keď zemetrasenie s magnitúdou 9,1 vyšlo z morského dna Tichého oceánu a vyvolalo 30-metrové prívalové vlny, ktoré sa vylili na pobrežie Indonézie, Sri Lanky, Indie, Maldív a Tajska. Na obrázku sú turisti a tajskí domorodci na pláži Aonang, keď prišli prvé vlny. Bola to jedna z najhorších prírodných katastrof 21. storočia, ktorá po sebe zanechala viac ako 230 tisíc mŕtvych a ďalšie milióny ľudí boli vysídlení. Aj keď sa zdá, že ide o bežný rodinný portrét, až na chlapca úplne vľavo, ktorý má oči ako démon. Táto snímka vznikla len niekoľko dní predtým, ako otec Charlie Lawson,
muž stojaci druhý zprava, na Vianoce 1929 zavraždil všetkých na fotografii. Iba 16-ročnému Arturovi, presne tomu chlapcovi vľavo, sa podarilo uniknúť zavraždeniu. Ďakujem za pozretie. Ak sa vám podobné témy páčia, zanechajte odber na tomto kanáli, ktorý pomôže mne aj tomuto kanálu rásť. Prípadne like na toto video. Ak máte chuť na iné témy, skúste pozrieť do playlistov ako sú Backrooms, historické osobnosti, temné rituály alebo napríklad záhadné bytosti. A my sa vidíme zase na budúce. Majte sa a čaute.